Poznať sám seba je asi veľmi dôležité. Keď poznám sám seba, tak ľahšie idem tým životom, ako keď si nahováram niečo, čo nie je pravda. To znamená, že sa s tým dá niečo robiť. Dá sa to jedne trénovať. Dá sa trénovať pozornosť k tomu, čo robí. Dá sa trénovať pozornosť k tomu, ako chodím. Ako držím telo, keď chodím. Ako kladiem jednu nohu za druhou. Ako strkám ruku dovnútra do vačku, chcem vyťahnuť z cigarety a cítim kvalitu tej látky. Napriek tomu, že to vyzerá ľahko, nie je to ľahké. Musíme sa naučiť ovládať svoju myseľ natoľko, aby sme sa dokázali skoncentrovať na jeden bod. Toto je lepšie. A bundu si obož. Akože si môžem zobrať aj ja, či nie? Neviem tu, hej? Neviem tu, čo. Tak najprv nisi, ne? Dobre, to je jak mat. Zen je teraz veľmi moderný. Človek sa naučí papagajovať nejaké myšlienky, príjme tie myšlienky, ale na ňom samom to nič nezmení. Z môjho pohľadu teraz je život pomerne jednoduchý. Ja som otec, manžel, som mních, pracujúci, nejaký manažer alebo čo. Treba chodiť do roboty, zarobiť peniaze, uživiť ten kopec detí, čo sme narobili a pri tom všetkom sa navzájom nepozabíjať. Takže sa snažím nájsť pravú mieru medzi tým chodením do roboty, staraním sa o tie deti a medzi zenom. Veľmi rád by som chodil častejšie na zem, na dlhšiu dobu do kláštora. Ale teraz si to nemôžem dovoliť, nemám ani peniaze, ani ma žena nepustí. Neviem, či som dobrý mních, pretože dobrý mních by asi išiel a nepýtal sa. Či som dobrý otec? Ja si myslím, že nič také ako dobrý otec neexistuje. Ja proste musím žiť s tým, čo mám teraz. Ne? Čo môžem iné robiť? Môžem tu teraz sedieť a znova si predstavovať, že nie som dosť dobrý, lebo nie som dosť pozorný. Pretože neudržím tú koncentráciu bez myšlienok. Pretože by sme mali žiť bez myšlienok. Nie, postupne sa tie myšlienky tak nejako unavia a už im človek tak neverí. Proste neberiem to tak vážne. Keď sa niečo deje, už nejdem skákať z okna. Nebudem skákať z okna.